Správy televízie Severka. V Žiline sa v Dubnej Skale v pondelok konala tlačová konferencia kandidáta a zároveň súčasného primátora mesta Žilina Igora Chomu. Bližšie sa venoval dvom bodom svojho volebného programu, a to budovaniu cyklistických trás v Žiline a vytvoreniu centrálneho dispečingu pre komunikáciu so seniormi. Dnes už treba ísť do riešení, ktoré budú aj o tom, že treba budovať tie cyklotrasy, fyzicky ich bude treba vybudovať, alebo urobiť také stavebné úpravy súčasných komunikácií, aby mohli fungovať ako cyklotrasy a musíme ich začať logicky prepájať. Spolu s Chomom sa tejto téme v spoločnej diskusii na stanici Záriečie venovali aj iní kandidáti na primátora mesta ako Štefan Comorek, Martin Barčík a Peter Belinský. V komunálnych voľbách kandiduje na primátorskú stoličku v Žilinskom kraji spolu 68 uchádzačov. O post primátora Žiliny sa uchádza 10 záujemcov. Súčasný primátor Igor Choma, Igor Ryban, Zdenka Radolcová, Štefan Comorek, Robert Kaša, Peter Ondák, Jan Slota, Martin Barčík, Eva Lajčiaková a Peter Belinský. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.